centre robotickej chirurgie Rooseveltovej nemocnice v Banskej Bystrici sme od jej začatia vykonali viac ako 4000 robotických operácií. Ročne robíme v tomto čase viac ako 500 operácií. Od roku 2021 máme dva operačné systémy 4. generácie Da Vinci X. 75% všetkých výkonov, ktoré robíme, sú urologických, ostatné operuje gynekológia, chirurgia a krčné lekárstvo. V roku 2021 sme boli certifikovaní a akreditovaní ako European Observation and Proctoring Center, čo v zásade znamená, že sme Európske výučbové centrum pre robotickú chirurgiu v urológii. Hlavným garantom tohto centra je pán doktor Jozef Babela, PhD, ktorý je proktorom. V roku 2022 v Maďarsku zakúpili prvé robotické systémy. Na to, aby mohli byť uvedené do praxe, je potrebné, aby sa toto centrum v Maďarsku akreditovalo pomocou proktora z našej republiky. Jozef Babela bol preto v Maďarsku, aby spolu s kolegami začali robotickú chirurgiu u našich susedov. V tomto čase pozval tiež pán doktor Babela profesora Nirádiho, s ktorým operoval v Maďarsku aj do našej nemocnice na naše pracovisko. We just relatively recently started the robotic program in my university, and therefore, according to Hungarian rules, at the beginning it is essential to perform 6 radical robotic assisted procedures led by a proctor. So that we was more than happy and more than honored that my proctor was Dr. Jozef Babela. So the connection between us started with the companies who run the robot both in Slovakia and also in Hungary. So they brought us, so the two companies brought us together. So, and I would say I was much, much more than satisfied with Dr. Babela and the department here. And this is the first time when we visited this excellent and really very, very modern center. It's very difficult to answer this question, so that it was great when we met him first time, so in Budapest, and when we really started the program together. And I would say just from the very, very beginning, when I was just sitting on the console, and it was really very, very good that having him next to me, because that we are very lucky that we have a double console system, so that for the beginning and for the education point of view, this is very, very, it's a big advantage. During the all procedures, it was very nice feeling that he was just next to me and he was able to help me whenever there was anything questionable or anything more severe problems. I would say, just living in Hungary and also Slovakia, we are Central European countries, and I find it very, very important that these countries should always work together, because we are all Central Europeans and we have very, very similar problems. We have very, very similar facilities. We have very, very, very similar patients. And I think that we do understand each other much better than someone is coming from another country. So therefore, it was and it is a great advantage. I always tell, because at Central European countries, we work together in the field of urology, and we are much, much more than just neighbors, we are friends. And we feel and we think very much similar. We started in kidneys, so in the upper urinary tract, and also we did the prostate. So we did radical prostatectomies, we did partial nephrectomies, and we also did pyroplasty. So this is for the beginning, and within our heads, so that we just think about, so in the future, that we would like also to learn how to do radical cystectomy, but this is just about the future. Ktokoľvek, kto začína s robotickou operáciou, si nás môže vybrať za účelom tzv. Proktoringu, voľne preložené nejakého zaškolenia. Proktor je lekár, ktorý má určité skúsenosti, má certifikát, že môže školiť ďalších. Voľne by sme toto slovo aj mohli preložiť do slovenčiny ako školiteľ. A ten vlastne pomáha pri prvých operáciách lekárovi, ktorý začína s operáciou pomocou robotického systému. Pre nás to znamená to, že ktokoľvek, kto požiada o našu spoluprácu, tak my vycestujeme a podelíme sa s ním o naše skúsenosti, ktoré máme na našom pracovisku.
Čo sa týka samotného proctoringu v Budapešti, nebolo to poprvýkrát. Ja som už vycestoval do Českej republiky, ale tam išlo už o taký pokročilejší kurz, pretože oni majú naozaj rozsiahle skúsenosti s robotickou operatívou. Ale konkrétne išlo o operáciu na močovom mechúri, s ktorou zase máme my bohaté skúsenosti, takže sme sa podelili o naše skúsenosti. Ale bol to taký ten pokročilejší už proctoring. V Budapešti sa jednalo naozaj o, dá sa povedať, že proctoring na zelenej lúke, pretože to je pracovisko, ktoré len nedávno zakúpilo robotický systém najnovší XI, takže oni nemali žiadne skúsenosti s robotickou chirurgiou, takže v tom pravom slova zmysle to bol ten proctoring, áno, poprvýkrát, ktorý bol v zahraničí. My sme boli oslovení spoločnosťou Softmedica, ktorá má na starosti prevádzkovanie robotických systémov v Maďarsku, že či by sme teda boli ochotní vycestovať a absolvovať túto výučbu. Samozrejme, pre nás to bola veľká česť. Jednalo sa o Semmelweisovú univerzitu a o urologickú kliniku pod vedením profesora Petra Nirádiho. Táto univerzita, alebo respektíve urologická klinika v rámci univerzity je najstaršou v Európe. Čiže naozaj má to aj taký historický aspekt. Tento rok vlastne oslavujú isté výročie od založenia. My sme samozrejme reagovali veľmi pozitívne na túto ponuku a samotný proctoring sa uskutočnil v mesiaci júli tohto roku. Prebehol v dvoch etapách po 2 dni, kedy sme operovali prevažne radikálne prostatektómie pre karcinom prostaty a v menšej miere sme robili aj obličkovú chirurgiu, čiže operovali sme pomocou robotického systému pre nádorové ochorenie obličiek. Výhodou pre proctoring v Budapešti bolo to, že toto pracovisko má dve konzoly, tu vidíme vlastne jednu z nich. Za jednou sedí ten školiteľ alebo proctor a za tou druhou vlastne operatér alebo školenec, keď to tak voľne preložíme. Výhoda je, že máme ten istý pohľad reálne, to znamená, nemám obraz prostredkovaný cez 2D obraz, ale vidím reálne to, čo vidí on. A v podstate len kliknutím jedného tlačítka si viem prevziať operáciu ja. To znamená, že ak sa vyskytne určitá situácia, kedy je problém, nevie ďalej pokračovať, alebo ja si myslím, že treba zasiahnuť a pomôcť lekárovi, tak ja prevezmem operáciu, urobím nejaký krok, respektíve len ukážem, ako by som to robil a on pokračuje ďalej. Zmyslom proctoringu nie je odoperovať tú operáciu, ale len dohliadať. Operuje lekár, ktorý sa školí, samozrejme, a ja zabezpečujem len dohľad nad tým, aby tá operácia prebehla správne. Miestami ho upozorním, že treba niečo zmeniť, respektíve keď sa vyskytne nejaká kolízna situácia, tak viem ju vyriešiť. Pre toho lekára je to obrovská výhoda, pretože pocit, že máte niekoho vedľa seba, kto vám dokáže pomôcť nejakým problémom, proste vás ukľudňuje. Je to strašne dôležité mať ten pocit, že proste ak sa niečo stane, tak nie som v tom sám ešte bez nejakých skúseností. Na základe zákonov Maďarskej republiky je potrebných, aby absolvoval 6 operácií robotických pod dozorom proktora a až potom môže lekár robiť samostatne túto operáciu. Čiže je to zo zákona. Ale aj ak odhľadneme od tejto zákonnej normy, tak je to logické, že v tých začiatkoch je dôležité mať niekoho, kto už má nejakú skúsenosť. Význam proktora je aj v tom, že pomáha vám obísť niekedy problémové veci. Pretože vy viete upozorniť toho lekára na nejaké kritické body a vyhne sa tak on problémom do budúcnosti. Vo finále vlastne vy skrátite tú výučbovú krivku. Inými slovami, potrebuje na to, aby dosiahol určitú úroveň, ktorá je potrebná na vykonávanie operácií, potrebuje menší počet výkonov. A to je nesmierne dôležité. Okrem odbornej stránky je dôležitý aj ten taký spoločenský rozmer. Nadviazala sa, myslím, že veľmi priateľská atmosféra, veľmi priateľská spolupráca do budúcnosti. Otvára to možnosti aj mnohým iným lekárom, nielen z nášho pracoviska, ale aj z iných oblastí zo Slovenska navštíviť toto pracovisko, ktoré je renomované vo svete. A naopak, samozrejme, to isté platí aj z druhej strany, že sme otvorení pre príchod lekárov z Maďarska, z ktorejkoľvek časti Maďarskej republiky, pokiaľ by mali záujem o rozvoj robotiky. Centrum robotickej chirurgie v Banskej Bystrici plánuje ďalší rozvoj a dúfame, že v blízkom čase budeme akreditovať a certifikovať robotickú chirurgiu aj v odbore Všeobecná chirurgia,
kde doktor Šinkovič by bol novým garantom a proktorom pre tento odbor.